Ahojte, sme študentky 8-ročného gymnázia na Spojenej škole Dominika Tatarku v Poprade. A dnes vám ukážeme, aký je to život na našej škole. Pýtate sa, prečo sme si vybrali práve túto školu? No, pre mňa to bola úplne jednoznačná voľba. Hlavne preto, že to je jedna z najlepších škôl v Prešovskom kraji a tiež aj na Slovensku. Taktiež sa sústredí na jazyky a poznám veľa spokojných ľudí, ktorí tu v minulosti študovali. Ja som na túto školu išla pretože sú tu široké možnosti štúdia, hlavne posilnené hodiny nemčiny a angličtiny. Táto škola ponúka možnosť naučiť sa dobre anglický a nemecký jazyk, čo som už od malička chcela. Učitelia sa snažia spĺňať niektoré z našich návrhov, ako napríklad kúpenie nových automatov alebo zariadenie oddychovej miestnosti. Všetky tieto veci, ako napríklad aj nové polepy, ktoré sú na všetkých učebniach a aj na stenách, prebehli v minulý rok v modernizácii našej školy. Na našej škole sa mi veľmi páči to, že máme informatické učební, nové počítače a taktiež sa mi aj páči, že naša telesná výchova je obohatená o hodiny plávania. Jedna z ďalších pozitívnych vecí na tejto škole je, že učitelia naozaj komunikujú so žiakmi a záleží im, či učivu fakt rozumejú. Tiež tu nie je tak veľa úloh ako na iných školách, čo je pre mňa veľké plus. A aj keď je veľakrát učivo ťažké, žiaci to vedia dobre pochopiť. Čo môžete zažiť na našej škole? Naša škola organizuje veľmi veľa výletov a exkurzií, napríklad dejepisné, geografické, biologické a rôzne iné. Okrem toho chodíme aj na výmenný pobyt do Mníchova a tiež aj do Anglicka. V kvarte sa každoročne chystajú triedy na výlet do Viedne. Takto vyzerá naša jednáleň a máme aj na výber obedy A alebo B a jeden z toho je vždy vegetariánske. Štúdium na tejto škole nie je ľahké, ale dá sa to zvládnuť. Som veľmi rada, že som si vybrala túto školu, pretože sú tu veľmi milí učitelia, ale aj hlavne pretože som veľmi rada za vedomosti, ktoré som na tejto škole získala.